Tak ako bohoslúžba, aj modlitby sú vystávané, tie pravidelné 3-krát za deň sú vystávané okolo biblických citátov. A teda keď sa Židia modlia, tak používajú, keď sa modlia k Bohu, používajú jeho vlastné slova, tak ako sú im vyrozprávané v písmach. Keď ho chvália, tak jeho vlastnými slovami. Keď ho prosia o zľutovanie, tak zasa spomínajú to, čo prisľúbili otcom a im samým. Celá bohoslúžba je teda založená na takom dávnom poriadku, predpise, tak ako ho odovzdali učitelia, rabíni. A v hebrejčine, tak pekne to znie, ale hneď aj preložím. Tenlo mašelo šeata vešelcha šelo. Teda dajte mu, čo je jeho, lebo vy a vaše, to, čo je vaše, je jeho. Modlitba je rečou duše, ktorá sa teda spája s Bohom, má spoločenstvo s ním. A slová Svätého písma sprevádzajú nielen také posvetné chvíle, ale aj veľmi také bežné každodenné úkony, ktoré človek zvyčajne nespája s náboženstvom, napríklad umývanie rúk a mnohé iné. Ráno po príchode do domu modlitby, teda do synagógy a potom aj počas bohoslúžby sa recitujú vybrané verše zo spisov, to je 3. časť Biblie, osobitne zo žalmov. Dôležitou časťou je recitovanie tzv. Šema. Šema, počúvaj Izrael, ten dôležitý verš a potom jeho pokračovanie z knihy Deuteronomium aj s požehnaniami začína slovami Počúvaj Izrael, Pán náš Boh je Pán jediný. To, čo nasleduje, poznajú veľmi dobre aj kresťania zo svojich vlastných čítaní ako prvú časť hlavného prikázania, teda miluj Boha z celého srdca, celou dušou, zo všetkých síl a z celej mysle. Recitovanie Šema veľmi takým sústredeným spôsobom, väčšinou si zakrývajú oči, aby sa naozaj naplno sústredili na túto modlitbu, sa ale pripomína potom aj iným spôsobom vonku, napríklad keď prichádzate do domácnosti alebo niekam, kde žijú Židia, to sú aj verejné priestranstva, tak na verajách, keď sa prechádza cez otvorené dvere, tak je mezúza. To je malá schránka z nejakého trváceho materiálu, v ktoré vnútri sú slova Tóry. A Židia sa je dotknú, aby si pripomenuli aj teda to Šema, ktoré sme teraz počúvali, aj to, že je Boh nad nami všetkými a teda, že s nimi uzatvoril nejakú zmluvu, ktorej chcú byť verní. Modlitby majú odriekať všetci, nie iba rabín a kantor, ale každý účastník bohoslúžby, buď z knihy alebo naspamäť. Je známe, že mnohí učenci židovskí vedia naspamäť celé Sväté písmo. Mnohé citáty z písma sa tak stávajú súčasťou vnútra toho, kto sa modlí. Už malé deti sa učia Bibliu od malička v tej ortodoxnej tradícii. Samozrejme, nechcem tým povedať, že to platí pre všetkých Židov, ale aj veci, ktoré budeme hovoriť o kresťanoch, takisto asi nie sú všetkými nami zachovávané tak presne. A teda náboženské vyučovanie a predmety, ktoré sa týkajú Biblie, tvoria dôležitú časť vyučovania na náboženských školách. Aj keď hovoria rabíni o súčasných témach, vždy vychádzajú z Tóry. Tóra je centrom náboženstva a jeho základom. Minimálne teda za tých posledných 2000 rokov, odkedy zanikol, zbúrali Rímania, dobili a zničili Jeruzalemský chrám, ktorý bol dovtedy centrom starovekého židovského náboženstva. Chrám, v ktorom osobitným spôsobom prebýval Boh, v ktorom bolo centrum života, pokiaľ išlo nielen o náboženstvo, ale aj súdnictvo. Tam bol hlavný archív, odtiaľ sa teda vynášali zákony. To bolo centrum aj z iných hľadisk, a teda keď Rímania chrám zničili, tak náboženstvo, vlastne sa skončila celá jedna veľká etapa vo vývoji náboženstva. A od toho roku 70 sa muselo vysporiadať judaizmus s touto zásadnou zmenou a tým novým centrom podľa mnohých sa stala práve Tóra.
Keď sa pozrieme na takú zvyčajnú definíciu, môžete polistovať v nejakých slovníkoch judaizmu, tak skoro teda bežne sa píše, že Biblia je kanonická posvetná literatúra judaizmu, ktorá je odlišená od apokryfov a pseudepigrafov. A teda ustáleným názvom v hebrejčine je tento akrostých Tanach, ktorý sme už počuli. Toto som vám mala ešte ukázať. Toto je zvitok Tóry, keď ho vyberú zo svätostánku. Je to niekoľko metrov dlhý pás, na ktorý sa teda ručne prepisuje 5 kníh Mojžišových a nie je to celkom dobre vidieť, ale v tom texte nie sú žiadne označenia, ani názvy kníh, ani teda označenia čísla kapitol alebo veršov. A toho, koho zavolajú čítať, tak sa musí v tom texte takto rozvinutom zorientovať a musí vedieť, že odkiaľ pokiaľ má čítať. A nielen to. Hebrejčina nezapisuje samohlásky. A teda ten text, ktorý vidíte, je text, ktorý sa skladá len zo spoluhlások. Tradícia je na to, aby povedala, aké samohlásky sa prečítať majú. No a ako som spomínala, nie je to len ploché, monotónne čítanie, ale je to intonovanie. Takže aj to sa musí ten, kto príde čítať, naučiť, kde má tú melódiu dvihnúť, kde klesá, čo sa musí spojiť, rozdeliť a tak ďalej. Toto by mal zvládnuť židovský chlapec v 13 rokoch. Vlastne Tóra je nielen centrom náboženstva, ale ona aj určuje dospelosť. Keď má chlapec 13 rokov, po narodeninách, potom na prvý šabat, môže pred všetkými, pred celým zhromaždením v synagóge čítať z Tóry, čo teda nie je jednoduché a môže tú Tóru aj vysvetľovať. Tanach je hebrejský akronym, teda tvorený počiatočnými písmenami 3 slov, ktoré označujú 3 časti židovského kanónu. Tóra, tých 5 kníh Mojžišových, Neviím, proroci a Ktuvím, spisy. Toto členenie nepredstavuje chronologickú postupnosť ani teda usporiadanie z hľadiska literárnych žánrov. Skôr vyjadruje 3 následné stupne procesu kanonizácie, známe už pred zničením chrámu. Už po návrate z babylonského zajatia mala Tóra výnimočné postavenie, práve tá prvá časť. Kniha Božieho zákona, čítame o nej v knihe Nehemiáš, o tom, ako veľkňaz Ezdráš v Jeruzaleme na vyvýšenine čítal pred celým zhromaždením, kde boli muži, ženy a deti, a tento text aj potom vysvetľoval aj s ďalšími. Po zapísaní Mišna je taký normatívny text pre rabínsky judaizmus, vôbec taký základ Talmudu. A po zapísaní Mišny okolo roku 200 rabíni rozvinuli princíp priority teologickej autority Tóry pred prorokmi a spismi, čo mohla čiastočne ovplyvniť kresťanská kristologická argumentácia, ktorá sa často opierala o výroky prorokov a žalmy. Proroci boli postupne rozdelení na skorších, ako to aj vidíte. To sú 4 knihy, Jozue, Sudcovia, Samuel a Kráľovská kniha, teda či 1 alebo 2, to je stále ten istý text. A potom na neskorších, na spisy veľkých 3 prorokov, Izaiáša, Jeremiáša, Ezechiela, a potom na zvytok 12 malých prorokov. Spisy tvorí 11 diel, prevažne poetických, teda je to liturgická, ľúbostná poézia, ale aj sapienciálna, taká múdroslovná. Ale sú tam aj veľké dejepisné a prorocký spis. 5 z nich sa volá Chameš Megilot, teda 5 zvitkov, a tie sa čítajú, sú tak väčšinou uvádzané spolu, pretože sa čítajú na veľké sviatky. Pieseň piesní sa číta na šabát, na Pesach, na Rút, sa číta na sviatok týždňov, náreky zase na Tisha B'Av, deň spomienky na zničenie Jeruzalemského chrámu, a kniha Ester na Purim. Tanach obsahuje 24 svätých kníh, pôvodne napísaných v hebrejčine, len časti z knihy Daniel a Ezdráš, Nehemiáš sú v aramejčine. Tradičná mienka o prijatí biblického kánonu na koncile v Jamní alebo Javne v roku 90 sa už nedá obhájiť.
A jeho definitívne ustálenie bolo výsledkom dlhodobého postupného procesu, v ktorom židovské komunity uvažovali o svojej identite a osobitosti. Jednak v dôsledku potlačenia židovských povstaní v 1. a 2. storočí, ale aj ako odpoveď na podnety grécko-rímskej spoločnosti a aj rodiaceho sa kresťanstva. Priame svedectvo o kritériách výberu sa nezachovalo. Talmud neuvádza nejaký úplný súpis kanonických spisov, sú tam len čiastkové zoznamy. Ale počas storočí zapisovania Talmudu sa okrem hebrejských biblických textov ešte používali určite aj grécke preklady, ktoré sa behom 6. storočia zdá sa celkom prestali používať. Židia preložili hebrejské knihy Biblie do gréčtiny ešte v 3. storočí pred našim letopočtom. Hovorí o tom list Aristeovi z 1. storočia, z ktorého aj keď takým legendárnym spôsobom podáva vznik tohto prekladu, ale vieme, že teda tento Targum Shivim alebo Septuaginta, ako sa zaužívalo jej grécke označenie, bola veľmi dlho autoritatívnym, dôležitým, uznávaným prekladom aj v židovských komunitách. Tento preklad ale potom prijali kresťania a rozšíril sa. Pravdepodobne aj to prispelo k tomu, prečo židovské komunity úplne ustúpili od aj iných ďalších neskorších gréckych prekladov a teda uprednostnili len čisto hebrejskú verziu. Kým sa všetky texty uchovávali len na zvitkoch, aké sme videli, predstavovali voľnejší súbor ako kódexy, kde už sú pozošívané hárky kože a majú takmer podobu knihy a tam už museli byť definitívne vybraté a aj zoradené spisy. To výsledné usporiadanie má svoju výpovednú hodnotu. A dlho sa myslelo, že to je len proste zoznam, ale ten zoznam o niečom hovorí. Počiatok a koniec totiž spolu súvisia. A prvá aj posledná kniha v židovskom kánone, prvou je kniha Genesis a poslednou kniha Kroník, obidve sa začínajú rozšírením ľudstva od Adama a končia prisľúbením vykúpenia a návratu do krajiny Izrael. Kroniky sú umiestnené v kánone za knihu Ezdraž aj s Nehemiášom spolu, hoci tento spis na tie kroniky chronologicky nadväzuje. A pravdepodobne sú teda kroniky posledné hlavne kvôli mesiašskej téme návratu na Sion a kvôli vízii obnoveného jeruzalemského chrámu, v ktorom bude znova Boh prebývať uprostred svojho ľudu. Trojdielne usporiadanie kánonu ale nebolo jediné. Predpokladá sa, že helenizovaní Židia, najmä v Alexandrii, ho poznali, ale rozdelili knihy zo spisov podľa literárnych kritérií a vytvorili 4 kategórie. Zákon, ale potom druhá kategória, ktorá v tom hebrejskom, tej trojdielnej verzii nie je, a to sú dejiny alebo dejepisné knihy. A potom proroctva a poetické alebo poučné spisy. Toto členenie predpokladá sa, že prijali kresťania a analogicky k nemu potom usporiadali aj novozákonné spisy. O chvíľu sa k tomu dostaneme. Odklon Židov od Septuaginty a gréčtiny trval niekoľko storočí, pravdepodobne, ako som už spomínala, súvisel so šírením kresťanstva, ktoré spočiatku túto Septuagintu používalo. V sporoch o správnu interpretáciu veršov Židia odmietali kresťanské výklady gréckeho textu, ktoré podľa nich vychádzali z nesprávne pochopeného hebrejského originálu. Jazykom, teda hebrejčina sa stala jazykom svätých kníh, štúdia a modlitby. Rabíni ju vnímali ako najdokonalejší svätý jazyk, ktorý Boh stvoril a ním stvoril svet a aby ním vo svätej zemi tlmočil večné pravdy svojmu svätému ľudu. Aj rabínske názvy kanonických kníh sú výlučne hebrejské. Napríklad Kitvej HaKodeš, to teda sväté písma, alebo Mikra. Mikra je čítanie. To, čo sa náhlas číta, to odráža taký protiklad k písmu, že to nie je len zapísaný text, literatúra, ale je to aj niečo, čo je živé, čo sa stále niekomu prečítava. Alebo Tóra Šebichtav, teda písaná Tóra, Tanách, Hasfarim, teda knihy.
V rabínskom judaizme má výnimočné postavenie spomedzi všetkých týchto názvov Tóra. Tóra sa často prekladá ako zákon. Toto podporilo skreslené chápanie judaizmu ako zákonníckeho formalizmu. A predovšetkým toto slovo znamená v hebrejčine nejaké poučenie, návod, pokyn, ale potom aj učenie, náuku. A v biblických knihách sa ňou teda myslí náuka v zákone, ktorý Mojžiš predložil Izraelitom, ako hovorí Deuteronomium. Alebo kniha Božieho zákona, Mojžišov zákon, ktorý sa teda už po návrate z exilu čítal a bol takou normou života spoločnosti. Tóra je najvyšším zdrojom múdrosti. Zbierky zákonov sú v Tóre dôležité, ale väčšina textov nemá právny charakter. Sú to rozhovory z Boha s človekom, príbehy, rozprávania o patriarchoch, o vyslobodení z otroctva, o putovaní, opisy kultových inštitúcií, modlitby, požehnania, itineráre, genealogické zoznamy. Takže zákon a Tóra, aj keď teda paradoxne to slovo zákon pochádza zo Septuaginty, kde Židia, keď prekladali to slovo Tóra, tak ho nepreložili ako návod alebo pokyn alebo učenie, ale preložili ho gréckym slovom nomos a to naozaj znamená zákon. Ale treba sa aj pýtať, aký význam malo toto slovo v staroveku a čo mu pripisujeme dnes. Jedinečnosť Tóry je spojená aj s predstavou o jej existencii ešte pred stvorením sveta. Tradícia Tóru stotožňuje s večnou múdrosťou, o ktorej spieva kniha Prísloví v 8. kapitole v hymne. A túto predstavu nájdeme aj v knihe Sirachovho syna, zhruba 180 pred našim letopočtom. Filon Alexandrijský chápe Tóru ako Božie slovo logos, večný obraz Boha, ktorý spája v sebe kráľovskú legislatívnu autoritu s princípom stvoriteľskej moci. Tóra pre rabínov je personifikovaná ako tá, s ktorou sa Boh radí o stvorení človeka. Je večná a nezrušiteľná. A z tohto chápeme, prečo sa hovorí, že nie Izrael vytvoril Tóru, ale Tóra vytvorila Izrael. A veľmi pekne vyjadruje dôverné spojenie medzi Tórou a Izraelom Midraš, taká tvorivá interpretácia Tóry z dielne tých starovekých učencov. Midraš, ktorý hovorí asi toto. Bol raz jeden kráľ a mal jednu dcéru. A tú dcéru chcel vydať. A po svadbe jej ženích chcel túto nevestu odviesť do svojej krajiny. A kráľ si uvedomil, že mu je ľúto, že sa nedokáže vzdať tej svojej dcéry a vzdialiť sa od nej. A preto poprosil toho ženicha, aby všade, kam pôjde, pripravil pre ňoho malú komórku, aby tam mohol bývať. Kto je kráľ? A kto je tá princezná? A kto je ženích? Je to Midraš, ktorý súvisí s knihou Exodus, s momentom darovania Tóry na vrchu Sinaj. A teda kráľom je Boh, tou jedinou dcérou je Tóra a ženichom je Izrael, ktorý má urobiť svätostánok na púšti, kde bude osobitným spôsobom od tej chvíle prebývať Boh. V liturgii sa Tóre venuje osobitná úcta. Jej hebrejský text, ako sme už aj hovorili, vlastne toto môžem aj preskočiť, lebo veľkú časť z toho sme si už povedali. Štúdium a zachovávanie Tóry sú v judaizme tesne prepojené. Jej spoznávanie sa chápe ako výsada a zachovávanie ako prejav vernosti voči Bohu, nie ako bremeno. Prijatie tejto náboženskej povinnosti je súčasťou procesu vykúpenia. Človek nie je naplno slobodný, kým nevie, ako má slúžiť Bohu, a to Židov učí Tóra. Keď Boh s Izraelom uzatvoril zmluvu, daroval mu Tóru ako prejav svojej priazne a Claude Montefiore hovorí, skutočná hodnota Izraela v Božích, ako aj vo svojich vlastných očiach, spočíva v tom, že je to ľud, ktorý prijal a s láskou zachováva Boží zákon. Názov Tóra má v písme aj v judaizme viacero významov. Okrem Božieho slova, desatora a menších zbierok najčastejšie označuje teda 5 kníh Mojžišových, ale aj celý Tanach a rabínska literatúra ešte rozšírila význam Tóry na súhrn aj tej biblickej, ale aj pobiblickej náboženskej tradície, teda na písanú Tóru,
Tóra Shebichtav, tá, ktorá je napísaná, a na ústnu Tóra Shebe'al-Peh. Spolu tvoria dve neoddeliteľné podoby Tóry, na ktorej je založený celý rabínsky judaizmus. Podľa jeho učenia obe Tóry pochádzajú od Boha. Obe dostal Mojžiš na vrchu Sinaj. To hovorí Talmud. A obe spolu tvoria jedno úplné zjavenie. Teda medzi písanou a ústnou Tórou v tradičnom judaizme nie je rozdiel v autorite, svetosti ani v pôvode. A znamená to, že Tanach bez rabínskej literatúry nie je úplným Božím zjavením. Pre Židov Tanach nie je stará Tóra, starý zákon, pretože podľa ich učenia k tejto písanej Tóre nepatrí nová Tóra, ale nová zmluva, nový zákon, ale druhý zákon. Mišna. A mišné znamená po druhý raz opakovanie. A ostatná rabínska tradícia, rabínska literatúra, teda aj tá zapísaná, aj nezapísaná. Ústna Tóra to nie je len to, čo je zapísané v Talmude a v Midrašoch a v ďalšej právnej literatúre, ale to je stále to, čo pokračuje, čo je veľmi také dynamické, čo vzniká aj dnes. Po oddelení kresťanstva od judaizmu si židovskí učenci uvedomovali, že písaná Tóra už nepatrí len im. Privlastnila si ju aj cirkev, ktorá seba videla ako nový a pravý Verus Izrael. Ako tú, ktorá sa stala v duchu teológie nahradenia jediným nositeľom biblických prisľúbení. Odozvu na tento nárok nájdeme napríklad v Midraši zo zbierky Numery Raba alebo Bamidbar Raba, kde sa hovorí, že Boh daroval Izraelu dve Tóry. Písanú, aby konali dobré skutky a mali zásluhy, a ústnu, aby sa ňou odlišovali od ostatných národov. Tú ústnu Tóru im preto nedal písomne, pokračuje Midraš, aby ju Izmaeliti nefalšovali tak ako písanú Tóru a nepovedali, že sú Izrael. Kto sú Izmaeliti? Predpokladá sa, že teda kresťania. Práve pre ten nárok, keďže cirkevní otcovia začali teda veľmi skoro tvrdiť, že cirkev je ten pravý Izrael. Ústna Tóra sa veľmi dlho naozaj nesmela zapisovať. A jedným z dôvodov, aj keď určite nie jediným, mohla byť obava, aby sa kresťania nezmocnili aj ústnej Tóry. Keď bola ústna Tóra postupne predsa len zapísaná od toho roku 200, najprv Mišna a potom postupne Mišna tvorila základ Talmudu, ktorý sa rozvíjal osobitne v Palestíne a v Babylone, teda v Mezopotámii, v babylonskej diaspore. A tak vznikol babylonský Talmud a jeruzalemský Talmud. Aj potom, keď už bola tradícia zapísaná, alebo začala sa zapisovať, aj potom bola pre nežidov veľmi ťažko dostupná. Rabíni vydali zákaz vyučovať Tóru pohanov a teda voči kresťanom toto už viacerí prehodnotili, ale niektorí stále ten zákaz dodržiavajú. Okrem toho Talmud je aj pre Židov pomerne zložitý a nesystematický text je písaný v dvoch jazykoch, v hebrejčine Mišny a v aramejčine, s množstvom skrátiek a názvov, ktoré si naozaj vyžadujú a v dnešnej dobe aspoň nejaký manuál, ak nie zasveteného učiteľa, naozaj. Ústna Tóra sa podľa rabínov stala ešte väčším privilegiom Izraela ako písaná Tóra, ktorú mali aj nežidia. Stala sa deliacim prvkom medzi judaizmom a kresťanstvom. Vďaka tomu, že patrila výlučne Židom, mohli tvrdiť, že celá Tóra patrí len im. Učenie o ústnej Tóre a nevyhnutnosť študovať príslušnú rabínsku literatúru u tých pravých učiteľov oboje zdôrazňovalo legitimitu rabínskej tradície oproti alternatívnym kresťanským výkladom. Pozerám sa trošku aj na čas a urobím takú vec, že preskočím niekoľko strán a teraz prejdem. Mám toho pripraveného, totiž ako vidím príliš veľa, asi pomaly rozprávam. Tak prejdem teda k časti, ktorá sa zaoberá interpretáciou ktorá sa zaoberá výkladom, kresťanským výkladom Biblie. Ešte malý komentár k tomuto obrázku. To je z jedného malého kostola v Jeruzaleme.
A vidíte, že sú tam 2 výklenky. Ja tú fotografiu nosím stále so sebou, tak už ju niektorí aj poznáte. Sú tam 2 výklenky. V jednom tam vľavo je Biblia a vpravo je svätostánok. A teda Biblia a živá Božia prítomnosť, Eucharistia sú postavené na jednu úroveň. Takto je tak vizuálne vyjadrené niečo o mnoho hlbšie, čo potom môžeme nájsť aj v kresťanskom učení, ku ktorému teraz by som chcela prejsť. Asi to tak zimprovizujem trošku. Keď hovoríme o podobnostiach a rozdieloch, spomínali sme to usporiadanie kánonu. A vtedy som vám slúbila, že sa vyjadrím k tomu, prečo my kresťania máme, si myslím, že 4 časti aj v starej a novej zmluve. Kresťanská Biblia je teda usporiadaná v týchto 4 kategóriách. Po Pentateuchu a rovnako zhodným s Tórou sú dejepisné knihy, potom sú múdroslovné a prorocké. Niektoré vidíte, že sú označené žltou. To sú tie, ktoré v židovskom ani v protestantskom kánone nenájdeme, pretože Martin Luther sa pred 500 rokmi a potom reformácia sa vrátili, pokiaľ ide o starý zákon, k hebrejskej verzii. A tie knihy, ktoré vidíte žltou, vznikli síce v židovskom prostredí, ale v gréčtine a preto nie sú zaradené do židovského kánonu. Jedna z tých kníh, minimálne 2, sa predpokladá, že vznikli v hebrejčine, ale židovská tradícia ich pozná, váži si ich, knihu Sirachovho syna napríklad, ale teda kanonické nie sú. Nový zákon alebo nová zmluva sú zoradené tiež do 4 kategórií. Ako prvé sú evanjelia, 4 verzie Ježišovho života, potom jediná dejepisná kniha v Novom zákone, ktorá opisuje počiatky cirkvi, skutky apoštolov, a potom je niekoľko listov. Samostatný je súbor Pavlových listov, potom sú katolícke listy, ktoré písali ďalší autori, list Hebrejom. A ako posledná kniha je zaradená Apokalypsa alebo kniha Zjavenia svätého Jána. Celý tento súbor teda začína rovnako ako hebrejská Biblia, začína knihou Genesis. A ak si spomeniete na to, čím končila židovská Biblia, Kýrovým ediktom v knihách Kroník a víziou návratu do Jeruzalema a obnovou chrámu. Čím končí Zjavenie svätého Jána a všetky kresťanské Biblie? Nový Jeruzalem zostupuje od Boha ako nevesta. Pozemský a nebeský Jeruzalem ale tesne spolu súvisia. Jedno je odrazom druhého, ako v nebi, tak i na zemi. To je princíp, ktorý je v písme veľmi dávno zakorenený. A teda to usporiadanie v žiadnom prípade nie je náhodné. Obidve komunity, ktoré spisy vybrali do Biblie, ktoré tam naozaj zaradili, ale aj to, ako ich usporiadali, to im umožňuje rozdielne vyrozprávať svoj príbeh. Keď sa pozriete na to, ako je usporiadaný kresťanský starý zákon, na rozdiel od Tanachu, tak vidíte, že prorocké spisy, ktoré tam boli na 2. mieste, sú tu zaradené až na konci, pretože mnohé prorocké texty boli chápané a interpretované a stále sú kresťanmi ako predpovede, ktoré sa naplnili v osobe Ježiša. Pre kresťanov je starý a nový zákon zjavením, ktorého vyvrcholením a stelesnením je jeho osoba. A on je teda kľúčom k čítaniu obidvoch častí kresťanskej Biblie. Lenže keby na konci starého zákona boli malí proroci, posledný malý prorok je Malachiáš. Vie niekto z vás, čím sa končí tá kniha? Slovom kliatba. A takto sa starý zákon nekončí. Úplne za malými prorokmi sú ešte zaradené 2 knihy Makabejcov. To sú knihy dejepisné, ktoré v židovskom kánone nie sú, ale teda končia sa takým obrazom o víne, ktoré je symbolom mesiášskych čias a určitou víziou, ktorá otvára dvere k novému zákonu. Čiže toto usporiadanie v žiadnom prípade nie je náhodné, ale nedá sa ani tvrdiť, že ho kresťania prevzali, pokiaľ ide o tie 4 časti, celkom od alexandrijských Židov. Keď sa pozriete
na to, ako je usporiadaný starý a nový zákon, alebo ja už radšej niekedy hovorím stará nová zmluva, lebo je to také výstižnejšie vyjadrenie toho, čím vlastne Biblia je, tak vidíte, že oproti sebe sú 4 kategórie, ktoré si zodpovedajú. Tak ako je Tóra pre Židov primárna, alebo taká časť, ktorá má prednosť v rámci Biblie, tak aj evanjelia pre kresťanov predsa len pri liturgii napríklad kresťania nevstávajú, keď sa číta z iných kníh, ale keď sa číta z evanjelia, tak vstanú. A skutky apoštolov zodpovedajú dejepisným knihám. Zasa listy zodpovedajú múdroslovnej literatúre a jediná prorocká kniha Zjavenie svätého Jána je na poslednom mieste, tak ako sú proroci. Takže toľko len v krátke ku kánonu. A teraz by som sa chcela venovať také časti prednášky, ktorá vás verím, že bude zaujímať a týka sa výkladu v kresťanskej tradícii. Minútku. Ja som toho nachystala naozaj ako na týždeň. Už som na chvíľu tam. Tak. Keď uvažujeme o tom, či Židia a kresťania zdieľajú podstatnú časť Biblie, je zrejmé, že v jadre napätí a konfliktov medzi oboma komunitami, ako aj vo vnútri každej z nich, sú rozdielne interpretácie. Teda máme rozdielne aj názvy, aj kánony, aj liturgické využitie, aj teológiu, ale zdá sa, že to, čo nás najviac v dejinách rozdeľovalo a stálo najviac niekedy aj krvi, tak to sú práve rozdielne informácie, interpretácie. To, či bude pokračovať vitalita židovsko-kresťanských vzťahov, závisí do veľkej miery od toho, ako každé zo spoločenstiev porozumie, ako si bude vážiť interpretačné aj podobnosti, aj rozdiely, bez zveličovania jedných alebo druhých. Výklad Svätého písma je taký starý ako písmo samotné. Biblia si vyžaduje výklad aj ako Božie slovo, ale aj ako súbor starovekých textov, ktoré vznikali ďaleko a dávno, celé stáročia. O potrebe interpretácie svedčí už samotné písmo. V knihe Nehemiáš čítame, ako čítali z knihy Božieho zákona odsek za odsekom a vysvetľovali zmysel, aby ľudia chápali, čo sa čítalo. A to hovoríme o nejakom 5. storočí pred Kristom, pred našim letopočtom. Postupne vystúpila v spoločnosti čoraz viac do popredia vrstva znalcov Tóry, zákonníkov a učencov, ktorí ju vykladali a pristupovali k nej s veľkou úctou. Teraz prečítam text Nového zákona, ale on veľmi vystihuje to, ako zmýšľali Židia v tom období, keď svätý Peter píše vo svojom liste, že nepripúšťali teda ľubovoľný výklad, lebo, citujem, predovšetkým však vedzte, že nejaké proroctvo v písme nepripúšťa súkromný výklad, lebo proroctvo nikdy nevzýšlo z ľudskej vôle, ale pod vedením Ducha Svätého prehovorili ľudia poslaní od Boha. Z mimo biblickej starovekej literatúry, ako sú Zvitky od mŕtvého mora a pseudepigrafa, poznáme viaceré metódy používané pri výklade písma pred zánikom druhého jeruzalemského chrámu. Samotné metódy ale neurčujú význam. Dôležitejšie je to, čo tá komunita, ktorá text vysvetľuje, predpokladá. Určité predporozumenie. Jasným príkladom je spôsob, akým Nový zákon vníma Starý zákon. Prví Ježišovi nasledovníci boli Židia. Keď chceli sformulovať svoju vieru a dať jej zmysel, obracali sa k písmam svojich otcov. Neskôr čerpali z týchto spisov vo svojich vlastných textoch v súlade so židovským spôsobom interpretácie a zároveň s dôležitou odlišujúcou premisou. Ježiš je Pán a Mesiáš. Tak sa začala táto vnútrorodinná diskusia a spory o správny spôsob výkladu písma. O niekoľko generácií neskôr prerastli do vážneho súperenia. Veľká časť tohto diania sa odvíjala práve od písem.
Kresťanskí učeníci, ako napríklad Justín Mučeník alebo Tertulián, Origenes, tvrdili, že Židia vysvetľujú svoje vlastné písma mylne, lebo ich čítajú príliš doslovne. Židia boli v dôsledku toho pokladaní za slepých voči Božiemu plánu, neschopných správne čítať proroctvá, pretože v nich nevideli predzvesť o Ježišovi. Obvinenia, ktoré počas vzájomných sporov navršili proti Židom kresťanskí apologéti, sa zakorenili a myslím, že dodnes robia veľkú škodu. Seba vnímali kresťania čoraz viac ako pravý duchovný Izrael, ktorý nahradil Židov. Nielenže pokladali za správnejšie svoje výklady židovských písem, ale robili si na ne nárok. Ako píše Justín Mučeník o slovách, citujem, vo vašich, teda židovských písmach, alebo skôr nie vašich, ale našich. Lebo my veríme a poslúchame ich, kým vy, hoci ich čítate, nechápete ich ducha. Koniec citátu. To píše v dialogu so Židom Trifónom. Iní formulovali svoje výhrady o mnoho drsnejšie, stačí čítať Barnabášov list a ďalšie. Predpokladalo sa teda, že Boh zavrhol obrady Židov aj zvyky. Samotný tento ľud akoby bol prekliatý, na to naráža aj dokument 2. Vatikánskeho koncilu nepriamo. A namiesto nich teda ustanovil zmluvu s Ježišovými následovníkmi. Dôležitým nástrojom kresťanskej apologetiky sa stala typológia, rozšírený spôsob čítania rôznych rovín významu v texte. Jej podstatu vystihol svätý Augustín takto. Nový zákon leží ukrytý v starom zákone a starý zákon sa stáva jasným v novom zákone. V tomto duchu sa Noého archa stala typom, takýmto vzorom, predobrazom cirkvi, antitypu. Príbeh o obetovaní Izáka, ktorý nakoniec nebol obetovaný, sa stal typom Ježišovho ukrižovania. Prechod Izraelitov cez Červené more typom krstu. Ráchab typom cirkvi, a tak by sme mohli pokračovať naozaj takmer v každom verši ku každému veršu by sme našli, a tak to som prehnala, nie ku každému, ale naozaj k mnohým takéto typologické vysvetlenie. Udalosti a postavy starého zákona sa vykladali ako predobraz toho väčšieho a slávnejšieho, čo sa naplnilo v Kristovi, a proroctvá predpovedali jeho mesiašskú osobu. Ranokresťanskí autori tak založili veľmi trvácne teologické nasmerovanie, ktoré upieralo židovskému čítaniu písma legitimitu. Naozaj v tomto spočíva taký prevratný význam dokumentu, ktorý prijal 2. Vatikánsky koncil pred 51 rokmi ako prvé oficiálne učenie o židoch a judaizme, kde sa tej teológii nahradenia naozaj urobil koniec, teda teoreticky ako sa jasne táto teológia zamietla. To, že prežíva v myslení ľudí a v spisoch, v kázniach, tak to je tiež pravda, ale oficiálne učenie cirkvi s touto teológiou teda prestalo. Židovskí rabíni ďalej rozvíjali svoje vlastné výklady písma, Tóry, čím nepriamo aj vyvracali kresťanské tvrdenia, výčitky, že to všetko vnímajú tak doslovne, pretože v písmach nachádzali okrem tohto jednoduchého významu tzv. Pšat aj etický a mystický dráž, sod. Známe sú 4 roviny významu. Ako v Mišne hovorí o písme jeden z rabínov, obráť ho a znova ho obráť, lebo všetko je v ňom. Pirke a vod. Základom optiky, ktorou Židia postupne nazerali na písma, sa stal Talmud a zbierky midrašov a ďalšia rabínska literatúra. V stredoveku do tejto interpretácie premietali často dramatické historické udalosti a mnohé tragédie. Spomeniem tu len jednu, keď bol v 13. storočí na začiatku Talmud ako rabínske učenie bol oficiálne súdený ako blúdne učenie v Paríži a asi 24 vozov naložených rukopismi Talmudu bolo upálených. Je to zároveň ale aj obdobie, z ktorého sa zachovali biblické komentáre popredných interpretov, ktoré dodnes nie sú prekonané. Predovšetkým mám na mysli Rašiho, teda Yitzchaka, rabi bol Šlomo ben Yitzchak, ale aj Abrahama ibn Ezra a mnohých ďalších. Ich učenie, a teda učené biblické komentáre, ktoré kládli dôraz na doslovný zmysel textu, naozaj doslovný, obohatili nielen myslenie Židov, ale ovplyvnili aj niektorých kresťanských vzdelancov.
vyvažovali prehnanú typológiu a alegóriu kresťanských exegetov, ale dá sa povedať, že aj alegóriu, ktorá už bola taká tak bujnela v tom prvom tisícročí aj vo výkladoch rabínov. Prejdem teda, vynechám reformáciu a renesančné obdobie, ale prejdem k súčasnosti. V 20. a 21. storočí biblistika, vedecké skúmanie a kritické skúmanie písma umožňuje spoluprácu židovských a kresťanských vedcov v každej oblasti biblickej interpretácie, nie iba v prekladoch a v exegéze. Odborníci skúmajú spojenými silami témy, ktoré boli v minulosti prameňom rozdelenia, napríklad spoločné analýzy zvitkov od mŕtvého mora, taká tá rekonštrukcia judaizmu obdobia druhého chrámu, koncept Mesiáša, antijudaizmus v kresťanských spisoch a mnohé ďalšie. Radikálna zmena v postoji k židovskej interpretácii písma je na kresťanskej strane zjavná. Židovský výklad písma, ktorý kresťania prevažne znevažovali a veľmi dlho odmietali, sa začína teda s veľkým úžitkom študovať a publikovať. Za rímskokatolícku cirkev vyjadruje túto zmenu dokument Pápežskej biblickej komisie, ktorý vyšiel v roku 2001, už sme ho tu spomínali, Židovský ľud a jeho sväté písma v kresťanskej Biblii, ktorý pripúšťa, citujem, že kresťania môžu a mali by pripustiť, že židovské čítanie Biblie je možné. Je v kontinuite so židovskými svätými písmami z obdobia druhého chrámu a je to čítanie analogické ku kresťanskému čítaniu, ktoré sa vyvíjalo paralelným spôsobom. Kresťania sa môžu veľa naučiť zo židovskej exegézy praktizované 2000 rokov. Koniec citátu. Spoločné štúdium nemá teda a ani nemôže riešiť rozdiely, ktoré utvárajú osobitosti každej komunity. Kánon s jeho odlišným obsahom a usporiadaním, ako aj rozdielne predpoklady, ktoré obe komunity vnášajú do procesu výkladu, budú naďalej vymedzovať vzájomnú hranicu medzi nimi. Treba ale uznať aj významné spoločné črty. Kanonické posvätné spisy predstavujú v oboch spoločenstvách viery zjavené Božie slovo, ktoré má trvalú hodnotu, je neoddeliteľné od tradície a komunity, od tradície spolu s ktorou sa interpretuje a s ktorou tvorí prameň učenia, základ teológie, liturgie, morálky a spirituality. Ako je pre Židov písaná a ústna Tóra centrom judaizmu a vzťah, ktoré je neoddeliteľný od ich identity, myslenia a konania, tak aj pre kresťanov je sväté písmo ako starý a nový zákon do takej miery súčasťou ich sebapochopenia, nauky a života s Bohom, že aj kresťanstvo je bez svätého písma nemysliteľné. Ale jeho centrom je Božie slovo s veľkým S, ktoré sa stalo telom, človekom, Ježišom Kristom, ktorý je vrcholom v kresťanskom učení, teda vrcholom a stelesnením zjavenia. Pred chvíľou som povedala, že v jadre napätí a konfliktov medzi Židmi a kresťanmi ležia ich rozdielne interpretácie Biblie. Treba dodať, že žijeme v nezvyčajne priaznivej dobe, keď sa tieto rozdiely stávajú prameňom vzájomného obohatenia vo väčšej miere než kedykoľvek predtým. Aj keď na Slovensku zatiaľ chýba dostatok odborníkov na židovskú interpretáciu Tóry, pokladám za dôležitý pokrok, že v najnovších prekladoch Biblie s podrobnými komentármi, tu vidíte posledný z nich, ale od roku 2008 už vyšlo 5 zväzkov, sú vedľa seba zaradené tradičné židovské aj kresťanské výklady písma. V porovnaní s rozsiahlou rabínskou literatúrou je to veľmi skromný začiatok, ale na teraz je dôležitým signálom toho, že kresťania myslia svoju úctu a otvorenosť voči židovskému výkladu písma vážne. Mám nádej, že postupne aj židovská strana prejaví záujem o štúdium Nového zákona, nie iba preto, aby spoznala jeho polemické časti, ako tomu bolo v minulosti, ale aj preto, aby v ňom našla dôležité svedectvo o judaizme obdobia druhého chrámu a aby spoznávala literatúru, bez ktorej je nemysliteľná európska kultúra. Na záver, zabudla som toto všetko. Dobre, tak. Tu máme
katedrály v Štrasburgu, mám dojem, že 13. storočie, z priečelia sochu, eklézie a synagógy. A takýchto dvojíc by sme našli veľmi veľa, zhruba od 9. storočia boli na mnohých miestach, nielen takto verejne, ale aj v rôznych iluminovaných spisoch a tak ďalej. Na Slovensku máme fresky s takouto dvojicou, kde je eklézia, teda cirkev, tá víťazná s korunou, so štandardov víťaza, a drží v ruke veľmi často kalich symbolický, teda kalich novej zmluvy. A vedľa nej je dievčina, ktorá ešte tu je taká mladá, pekná, postupne je aj staršia a škarečia, ktoré padá teda koruna z hlavy a vypadávajú jej z ruky tabule zákona, má dolámanú štandardu, a niekedy ešte aj sedí na oslovi, ktorý má zoťatú hlavu, proste ďalšie veci. Tento stredoveký model bol v nedávnej dobe vo Filadelfii, tam je univerzitný kampus a rovno pred kaplnkou vonku je takáto krásna nové súsošie, kde je novým spôsobom vyjadrený vzťah medzi oboma komunitami, medzi ekléziou a synagógou. A vidíte, že to, čo práve tí umelci dali synagóge, obidve majú teda koruny na hlave a to, čo drží synagóga a eklézia, je Božie slovo. Ale každá podľa tej svojej vlastnej tradície. Dovolte mi teda na záver povedať, že Židia a kresťania sú v podstate bratia. Aj keď v minulosti pripomínal ich vzťah nieraz drámu medzi Kainom a Abelom, rozchod medzi Izmaelom a Izákom, odsúdenie a napätie medzi Ezavom a Jakubom a len výnimočne vzájomné doplňanie sa ako medzi Áronom a Mojžišom, dnes žijeme v období najživšieho dialogu v spoločných dejinách, v období búrania predsudkov, rastúcej vzájomnej úcty a spolupráce. Židovské a kresťanské náboženstvo sú dve dcérske tradície, teda nie matka a dcéra, ako sa o tom uvažovalo, ale dve dcérske tradície, ktoré majú spoločného predchodcu, poexilový judaizmus spätý s trvaním druhého jeruzalemského chrámu. Spoločné majú aj duchovné dedičstvo späté s Božím slovom, ktoré obe tradície ďalej odovzdávajú a interpretujú, každá svojím vlastným spôsobom. Preto môžeme povedať, že ich Biblie sú ako sestry. Rozdiely medzi Bibliou Židov a kresťanov majú svoje príčiny a sú aj nevyhnutné. Oddelujú obe náboženstva a tvoria medzi nimi pevnú hranicu. Ale nemusia viesť k rozdeleniu v zmysle nepriateľstva, ako tomu bolo v minulosti. Štúdium židovsko-kresťanských vzťahov, spoznávanie a pochopenie ich vplyvu na vývoj oboch náboženských tradícií môže viesť Židov a kresťanov k väčšej úcte voči tradícii toho druhého i voči vlastnej. Môže pomôcť doceniť vzájomnú inakosť. Ďakujem za pozornosť.